Nazar majstri, dneska tu mám taký trošku zlepšovak na fúkač listia, čo je Parkside Performance. Mám ho už hrozne dávno, ale takúto dizu som včera na to vyrobil, ešte večer som to skúšal. Ono to zvyšuje výkon prúdenia vzduchu, funguje to vlastne na Venturiho princípe. A ukážem, porovnám to, že... Takže odskúšal som tento difúzor, alebo jak by som to nazval. Je toto len taký prvotný počin. Tu som spravil trošku chybu, alebo možno ani nie. Vrtal som tie otvory 68 alebo 69, som mal vykružovák bimetalový, čo mi potom v konečnom dôsledku tieto držiaky, ktoré mi z toho vznikli, sú len také tenučké a to bohvie čo sily nemá. No. Skúšal som to zo starého novoduru, ten už zrejme niečo zdegradoval vonku a alebo som to mal málo nahriaté teplovzdušnou pištolou, takže tu, kde mám tú pásku, tak tam to mám prelepené. Ale je vidieť, že to není nič absolútne nič náročného, je to úplne jednoduchá záležitosť. Ten efekt na tom fukári to má pri štvorke rýchlosti a pri tom turbe. Je to založené na Venturiho trubici alebo diesel, alebo ako to nazvať. Keď túto prechádza vlastne vzduch veľkou rýchlosťou, tak cez tieto bočné otvory strháva ešte ďalší vzduch a v konečnom dôsledku sa znásobuje tá sila, zväčšuje sa prietok toho vzduchu. Mám už vlastne druhú verziu navrhnutú, takže celková dĺžka je 340 mm. Tu v strede som si naznačil risku, to je tých 17 cm. Označil som si, neviem, či to je tu na stole vidieť, takto kríž a pohľadovo vlastne z vrchu som si to nastavil, a aby som vedel si 4 body. Len tak úplne jednoducho hovorím, vychádzal som len z maximálnej jednoduchosti a to som si preniesol. Pokiaľ máme presne kolmo to odrezané, hej, len v tom prípade, tak až nie, tak si to musíme mierne korigovať, aby nám to išlo podľa osy tej trubky. A tu sa budú vrtať tie otvory. Hovoril som, ja som to mal 68 alebo 69. Mám 60-kový teraz vykružovák, bíme 4 body. Tie mám prenesené sem na ten stred. A tam budem vrtať tým vykružovákom. Druhý otvor. Trochu to treba začistiť, samozrejme. Aby to bolo čisté. Čiernym kotúčom na flexe alebo uhlovej brúske. Vyrežem od tých stredov. Super.
prečo 25 mm? To som náhodou na to prišiel, vôbec som nič nevyrátaval alebo podobne. Rovno som to tak vyrezal a hovorím si, že no, že to by mohlo tak vychádzať, a keď som to mal ohnuté, tak mi to presne sedelo na priemer tej trubky. Medzi nimi bude, ja neviem, nejaké 2-3 mm. Už to treba akurát len nahriať. Dobre. Moc na to netlačiť, aby sme si to nezlomili. Musí to byť dostatočne nahriaté. Týmto si to asi ochladím. Druhú časť. Teraz trošku ochladím. Skúsim, čo to urobí. Aha, tak to asi to dám nejako. Musím prikladať. Aby mi to stiahnem si, bo šlo. No, takže asi takto to teraz vypadá. Prirovnám, či mi to tam zhruba bude pasovať. No, výborne. A treba si označiť, kde budeme mať tie otvory. Otvory treba navrtať 16 mm. Tu bude stred. To viem podľa toho, že mi to tu presvítá, a potom si to pootočím. Ešte druhý otvor. Najprv si to len prevrtám a potom si ich doladím, aby to bolo tých 16 mm. No. Teraz bude skúška. Oh, takto. A tu je to, o čom som hovoril. Keď to stiahneme, samozrejme, tak ono sa to zrovna. Ale stále tam bude nejaká metera. A bude to držať. A celkom sa mi to podarilo aj vycentrovať. No, dobre to vypadá. Očistím akurát len ceruzku dole. A čo je najväčšia výhoda? Už záleží len na nás, čím si to upevníme. Či to tam chceme na veky, zoberiem SK pásku, alebo lepiacú pásku, izolačku, alebo kabel blender, hocičo. A bude to úplne, úplne super. Aha. Aj takto je to celkom pekne vycentrované. Není to úplne presne, ale no, super. Super. Je to úplne jednoduchá vec. V môjom prípade som použil 300 mm dlhé kabel blendre alebo plastové uväzovače. Pôjde to stačí. No, takže majstri, bolo vidieť. Je to úplne taká jednoduchá blbosť, ale mám to odskúšané, dúfam, že sa mi tam podarí dať také nejaké zábery, že kde je to ideálne vidieť, porovnať, lebo využívam na tom fukare hlavne len tie najväčšie výkony, ako čo sa týka, keď potrebujem ofúkať trávu, listie, sneh alebo podobne, tak len štvorku rýchlosť alebo to turbo k tomu. A akurát pri týchto rýchlosťach tam je efekt toho, ten Venturiho efekt, že sa znásobuje to prúdenie vzduchu. Ono mi to pripadalo, že keď je tam táto Venturiho dýza, že tam ide pod takým istým veľkým tlakom, ale zo 110 mm trubky ten vzduch je ako keď tam dáme ruku len na ten originál, kde je len 65 mm alebo 6,5 cm. A že tam to prúdenie je silnejšie, že to fakt funguje, ale len pri tých veľkých rýchlostiach.
pri tom listí je to dobré, lebo predsa len keď nám silný vzduch z väčšej rúry vychádza, lepšie sa dá s tým manipulovať. Ja som si to všimol, aj som pozeral tie zábery, že keď som to používal s tým difúzorom alebo bez, že predsa len keď ide len z takej tenkej trubky, tak to je len taký, tak s takou šabličkou, hej, že si tam sa trošku v tom hrábeme. Ale keď to ide z takejto veľkej trubky a asi pod rovnakým tlakom alebo možno väčším, neviem, nerozumiem sa tomu, to by musel nejaký fyzik sa tomu, isto sú na to nejaké tabulky, nejaké výpočty, ale funguje to. Isto sa k tomu vrátim v zime, keď bude ideálny sneh. Teraz som to mal možnosť vyskúšať na tom, že už to listie nebolo suché, bolo popršané, bolo mokré aj zo spodu, bolo to na mokrej tráve. Vtedy už je to na hranici tohto fukára. Vtedy už má dosť veľké problémy, vtedy už len s tou turborýchlosťou sa dá niečo robiť, lebo predsa len keď je niečo mokré, tak sa to lepí o ten trávnik, alebo prípadne keď nejaký hladký betón alebo dlažba, tak tam to bolo vidieť, že to ide lepšie a že to lepšie podfúkuje to lístie s tým difúzorom, alebo jak by som to nazval, že to trošku opúcuje, nech to kúsok vypadá. Ale ono to tam celkom teraz pevne drží a keď je to len tým 60 mm vykružovákom navrtané, tak tieto časti spojovacie sú širšie než na tejto mojej, no to je aj skoro dvojnásobne širšie, no. A už je to také pevnejšie. Možno, že by bola dobrá aj páska. Je to úplne jednoduché. Úplne jednoduché a viac je okolo toho hovoriť, ako robiť. Stojí to za vyskúšanie. O to viac, že keď máme niekde kúsok trubky, stačí nám tých 35 cm, toto bolo konkrétne 34 cm. Môžeme s tým robiť všelijaké pokusy, ale pekne to funguje. Uvidíme, ako to bude na tom snehu, lebo ten sneh musí byť suchý a taký, čo je čerstvo napadaný, suchý taký prašan, ktorý sa dá ľahko odfúknuť. Lebo keď je to ťažký, mokrý sneh, alebo zo spodu, keď je to už nejaký starší sneh, že zo spodu sa to stopilo, potom primrzlo, samozrejme s ním nepohne nič, akurát len tak trískač, ale keď je suchý sneh a že, no, už som to zo pár rokov nezažil, že by nejak rýchlo navalilo, že na aute za chvíľu, že bolo 20-30 cm snehu, ale keď je suchý, tak s týmto by to mohlo ísť ešte lepšie odfúknuť. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom a zdieľaním. No, skúsim skúšku, bude tu kopec prachu s týmto novým. Hovorím, kopec prachu. A dosť veľká sila, musím to skúsiť ešte s tou loptou. Že či tam bude veľká lopta v tom prúde vzduchu sa znášať.
To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet dole do popisu pod video dám odkaz. Samozrejme, nakoniec nejaké tie fotky. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.